Indícia znie, dávajte pozor. Koleska, koleska, koleska. Predáva trojkolky. Idete povedať prvú vetu v tomto programe. Neublížime vám, Lenka, nebojte sa. Čím dlhšie, tým lepšie. To je somarina. Dobre. Pozerajte na oblohu. Mohla by byť zlodejka, že? Pozrite, zoberiem. Je našim tajným hosťom dáma? Nie. No to by si pomohli. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.